Tak ideme durianík. Ďuri, si pripravený na to? To vás pozabije. Fuj. Bola ty kokos. Fuj, strašne. No. Smrdí to ako bolela noha. Vode. Ešte kone. Trvajte von. Ty kokon. A nedávaj. Moje sa pokrtať. Kone. Ježiš, si brát. Boha. Si ešte kone. Daj to preč do... Ale nežeš, ne? Ale že to je dobré. Hej. No čo? A štipec si mal zobrať, veď to je ako zdochlina nejak z niečoho. Vy riskujete vlastný život. Fúha. Čo je toto, ty kokos? Vidíme. Počúvaj, to si kde zobral, takéto hovno. Či má... Však vosku sebe. Daj škôstku, zasadíme. Ha? Ty kokos, ale to je Pozri smrad. neskutočný, fuj. Hej, to až také hrozné, no. Hej, smrdí to kvalitne, ale je to... A je sadiť? Durian? Juro. Dáme to do oného a vyskúšame. Na? Káš? Ale že to chutí dobre. No chutaj. A tuto v strede to tak nesmrdí, aha. No tak... No čúchaj to, tuto nesmrdí tak, tento stred. Majdo. Vieš čo, riskujem to. Načgavina. Sladké. Sladké hovno. No, ja viem, ale To je po cukru kráľovi. No nič moc ako. No. nič moc ako to opisujú, že Že to je dobré. Ako nie nie je to. je to zlé, ako chuťovo to nie je zlé. Takému nejakému pudinku mi to. Nejakému pokazenému. No vyzerá to horšie ako to chutí, to je fakt. A smrdí to inak dobre. Fuj. No to je tiež kôska. No. No to máš dve. Juro, ďalšiu ti dám, hej? Dám to do vody, skúsim to. Na. No či ak to bolo zamrznuté, tak neviem, či to bude. Holizuj. To tu nesmrdí, ako tam ten, ak si to otvoril. No tak to už bolo také napachnuté asi. Neviem, tyčku na hodí. Ten vrcha si. A tu je ďalšia. Zaujímavé, to tu je chutné, tento. Tu je ďalšia, Ďuro. Aj tu, aha. Už tu je viacej tých kôsiek. Ha? Také zaujímavé. Ne. Tam polož na ten papier. No nič, vykája, ideme na to. Ako vyzerá to strašne. No taká... Taký puding. Ako... Taká sračka v akcii. No tu je ešte jedna, ty kokos. No, Majo, ber si. Počúvaj, ale to bývajú veľké kusy, také veľké. Dobre, no tak a skáli ti to zoženie. Vole, tak budeš pestovať. Nedospelé. Sárok to máme tu na čerstve. Daj pokoj. Nie je to zlé. Hej, To Maria pišta jedol. Toto je dobré, a za tebou, kúkaj sa. Čo? Pasiflóra, mučenka. A čo mám, listy ožúvať? Tam je plod a ešte celý rok tam drží. Aha. Také príkre sladké je to také. Nie je to zlé. Ale A šunka je lepšia. to je, ale smrdí to inak, tak toto smrdí. Taký. Veď ukúknem. Toto je horšie ako to tento stred. Ale chuťovo je to dobré, no. Lebo že z toho bude niečo. Ale ten smrad je strašný. Toto bolo zamrznuté, zase z toho nič nevyjde. Ty uvidíš, no. To nevadí. To je
No keby som nemal čo jesť, tak no. Sladké. Až tomuto porovnať. Puding, taký nejaký pokazaný. No a nie? Také... Ne. Ste ma nepotešili, chlapci. Také je to zvláštne. Tu máš tiež kostku. Čo je z tohoto všetkého najlepšia krabička plastová? No. To bolo najdrahšie asi z toho. No. Aké? Áno, tie to drahé ovocie. Aký? Chodať Janovi okolo z toho, že ti povie, doma je. Ale. A pošle do ryti s tým.